Kurva, kde si kúpim večeru? Pičo, hoj. Kurva, všade máte zetka, pičo. To treba nazbierať. Tady za to nič neplatíš, pičo. Žiadnych 15 centů. A odnes to na Slovensko, kurva. Už ale potrebujem kamion, pičo. Vyjebanej. Či auto, či motorku, či dodávku. Stačí motorka, pičo. Už potrebujem zarobiť tento rok. A potom Česko zas. Jaj, konečne sem tady, pičo. Ešte mesiac, než môžem ísť niekde na východ, pičo. Ideme sa mrknúť tam do košu, že či tam niečo nebude. Mám tam ešte paštiku a nejaké tri žemle. Jednu židovskú na kebab. Takže mám čo žrať ešte, ale čo zajtra? Či dneska ešte večer teda. No.